Kde bolo, tam bolo. Bolo raz jedno kráľovstvo a v ňom žila jedna kráľovná, ktorá nemohla mať deti. Jedného zimného dňa, keď taká smutná prechádzala sa po kráľovských záhradách, uvidela na šípovom kríku rozkvitnutú jednu jedinú ružičku. Podišla bližšie a nešťastne sa pichla o trň ruže. Z prsta jej vypadli 3 kvapky krvi do bieleho snehu. V tej chvíli si kráľovná pomyslela: ach, keby som mala dcérku, ktorej pleť by bola biela ako tento decembrový sneh, vlasy by mala čierne ako ebenové drevo a pery červené z ťakrov. Do roka a do dňa sa kráľovnej narodila dcéra. Pleť mala bielu ako sneh, pery červené ako krv a vlasy čierne ako ebenové drevo. Preto ju nazvali Snehulienka. Ale kráľovná zomrela a po roku sa kráľ druhýkrát oženil. Nová kráľovná bola krásna, ale pyšná a namyslená. Nezniesla, aby ju niekto prevýšil v kráse. Mala čarovné zrkadlo, ktorého sa každý deň spytovala: Zrkadielko, zrkadielko, povedče mi, kto najkrajší je v tejto zemi? A zrkadlo vždy odpovedalo: Krásna ste, krásna kráľovná milá, ale Snehulienka vás krásou prevýšila. Kráľovná, ako to počula, zavolala svojho poľovníka a prikázala mu, aby Snehulienku zabil. Poľovník sa však nad dievčinou sľutoval a nechal ju utiecť. Snehulienka dlho blúdila po lese, až napokon prišla k maličkému domčeku a vošla dnu, že si trochu odpočinie. V izbičke stál prestretý stôl a pretože Snehulienka bola hladná, odjedla kúsok jedla zo všetkých 7 tanierikov a odpila trošku nápoja zo všetkých 7 pohárikov, lebo nechcela pojesť všetko len z jedného. Bola veľmi ustatá a tak si po večeri ľahla na malé postieľôčky a čoskoro už sladko spala. Večer sa vrátili domov z práce páni toho domčeka, 7 trpaslíci, a našli spiacu Snehulienku. Keď im vyrozprávala, čo sa jej prihodilo, dovolili jej zostať u nich. Zlá kráľovná si myslela, že je Snehulienka mŕtva a znovu sa spytovala svojho zrkadla, či je najkrajšia na zemi. A zrkadlo odvetilo: Krásna ste, krásna kráľovná milá, ale Snehulienka za horami, za dolami, čo býva s trpaslíkmi 7, oveľa krajšia je. Kráľovná hneď vedela, že ju poľovník podviedol. Preobliekla sa za obyčajnú ženičku, vybrala sa k domčeku trpaslíkov a predala Snehulienke krásnu šnurovačku. Tak tuho ju ňou stiahla, že Snehulienka sa nemohla nadýchnuť a odpadla ako mŕtva na zem. Ako sa len trpaslíci naľakali, keď prišli domov. Rýchlo šnurovačku prerezali, Snehulienka sa čoskoro prebrala a porozprávala im, čo sa jej stalo. Kráľovná sa od zrkadla dozvedela, že Snehulienka nezomrela. Tak sa potom preobliekla za celkom inú ženičku, zobrala jedovatý hrebeň a vybrala sa k domčeku trpaslíkov. Snehulienke sa hreben tak zapáčil, že si ho kúpila a nechala si ho hneď zastoknúť do vlasov. Na to stratila vedomie a padla na zem. Trpaslíci sa našťastie onedlho vrátili domov. Vybrali Snehulienke z vlasov jedovatý hrebeň a ona sa znovu prebrala. Čarovné zrkadlo kráľovnej znovu prezradilo, že Snehulienka je živá. Kráľovná sa až tak triasla od zlosti.
Dňom i nocou rozmýšľala, ako by Snehulienku mohla zmárniť. Nakoniec otrávila polovičku pekného jablčka, preobliekla sa za sedliačku a prišla k domčeku trpaslíkov. Pekné jablčka na predaj, volala. Ale Snehulienka už nikomu neverila a nechcela si od nej nič kúpiť. A starena vraví: Nuž čo, tak ti teda jedno jablčko aspoň darujem. A podala Snehulienke otrávené jablčko. Vyzeralo tak lákavo, že Snehulienka zabudla na opatrnosť a odhryzla si z neho. No len čo mala kúsok jablka v ústach, padla mŕtva na zem. Kráľovná prišla domov a čarovné zrkadlo jej konečne povedalo: Pani kráľovná, vy ste najkrajšia na zemi. Trpaslíci sa vrátili domov a uvideli Snehulienku ležať na zemi. Márne sa ju usilovali oživiť. Nič nepomáhalo. Snehulienka bola načisto mŕtva. Položili ju na mári a oplakávali 3 dni a 3 noci. Potom ju chceli pochovať, ale Snehulienka vyzerala tak pekne a sviežo, ako by ani mŕtva nebola. Trpaslíci urobili sklenenú truhlu a uložili ju do nej. Jedného dňa išiel cez les kráľovič na koni. Uvidel Snehulienku v truhle a prosil trpaslíkov: Podarujte mi ju. Nemôžem viac žiť, ak Snehulienku každý deň neuvidím. Trpaslíci sa nad ním zľutovali a truhlu so Snehulienkou mu darovali. Ako sluhovia niesli truhlu, jeden sa nešťastne potkol a kúsok otráveného jablka vyletel Snehulienke z hrdla. O chvíľu otvorila oči a pýtala sa: Kde som to? Si tu so mnou, odvetil kráľovič a porozprával jej, čo sa s ňou stalo. Snehulienke sa kráľovič zapáčil a išla s ním na jeho zámok. Tam čoskoro vystrojili slávnu svadbu a pozvali na ňu aj zlú macochu. Keď vošla do sály a spoznala Snehulienku, tak sa naľakala, že na mieste umrela.